Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodri. Venujem sa tu tréningu, som v časti, kde sa zaoberám vstupnými polami. Čakám ma level, kde mám zobraziť zaškrtávacie polička v nejakom prihlasovacom, presnejšie povedané, v registračnom formulári. Máme tu teda takéto dve tie začakávacie polička a keď tieto dve polička odsúhlasíme, keď to zaškrtneme, tak súhlasíme s podmienkami používania stránky a súhlasíme aj s tým, že budeme dostávať mesačné novinky. Vidíme, že to máme takmer urobené. Máme tu opäť dynamické vlastnosti. Jediné, čo nám tu chýba, je trieda. Aby sme to rozlišili od JavaScriptu, kde sa tiež používa slovo trieda, tak musíme použiť class name. A class name, preto prvé začiatkovacie poličko bude takéto a pre druhé to budú novinky. Takže sme najskôr tu, tak dáme class name termíny používania a tu bude class name novinky. Otestujeme si to a všetko je v poriadku.